Dobre. Keď sa demokratické síly stretávajú, je dobre, keď sú tam aj statoční novinári. Aký máte z toho pocit? Myslíte si, že ste presvedčili delegátov snemu, aby nehlasovali za pad vlády? No, ja musím povedať, že, a verím, že ste to cítili aj vy, že demokrati z strany Spolu rozumejú tomu kompasu a rozumejú tomu, čo na Slovensku je potrebné urobiť. A nepotreboval som ich, myslím, že vôbec ani presviečať, pretože tak, ako to tu zaznelo z príhovorov viacerých, je dôležité, aby sme spolu vydržali, aby sme spolu vyhrali v najbližších voľbách. Áno, potrebujeme spoločný čas, potrebujeme presvedčiť našich voličov, potrebujeme ich zmobilizovať, vytrhnúť ich aj práve z tých klamstiev, ktoré im tu dnes ponúkajú populisticky skorumpovaní a extrémistickí politici. Čiže vy si myslíte, že pán Kollár nevysloví vláde nedôveru? Ja nebudem určite teraz hovoriť za pána Kollára, pretože budú mať po obede predsedníctvo, ale tak, ako som odpovedal v predchádzajúcej otázke, tu som našiel demokratov, ktorí rozumejú tomu, že Slovensko potrebuje v najbližšom zápase nielen najbližších dní, ale aj ďalších volieb, aby sme demokratické strany opäť pokračovali a viedli túto krajinu pre prospech Slovenska. A o to viac tento významný deň, dnes je deň ľudských práv. A my dobre vieme, že ľudské práva majú jedinú živnú pôdu v demokracii. Váš postoj k prípadným predčasným voľbám, pán premiér, je nemenný, že nie ste vôbec, neprichádza do úvahy nejaká dohoda na predčasných voľbách? Je nemenný. Tak ako som aj povedal vo svojom príhovore, demokratické strany potrebujú plnohodnotný mandát, potrebujú ďalšie volebné obdobia a ukazuje nám to aj skúsenosť. My už dnes máme dostatok skúseností z toho, ako dopadli voľby a kto vládne, keď volebné obdobie končí predčasnými voľbami a keď volebné obdobie nekončí predčasnými voľbami. Pán premiér, časť poslancov chcela odložiť to hlasovanie o vyslovení nedôvery na január a pán Šeliga, pán Čajkovský a ďalší a hovorili, že by sa mohlo rokovať aj o prípadnej rekonštrukcii vlády. Prípada ešte do útorku do úvahy nejaká vaša ponuka, napríklad, že by pán Matovič odišiel z funkcie alebo niečo takéto? Nie, neprípada. Pán premiér, a koalícia, víkend, prebiehajú nejaké rokovania? Prebiehajú. Stotožňujete sa so slovami bývalého premiéra Mikuláša Dzurindu s tým, že Slovensko teraz zvádza taký boj ako v 90. rokoch, vlastne z toho vyhľadenia ešte nejde. Samozrejme, treba si uvedomiť ten návrat a diskutoval som s pánom Dzurindom aj ešte pred začiatkom tohto snemu a presne si uvedomujeme, že tá demokracia, ktorú tu máme, ešte nie je tak zakorenená a práve tie populistické, skorumpované a extrémistické sily sa snažia to zvrátiť. Veď si vypočujte vyjadrenia Roberta Fica napríklad, ktorý hovorí, že v prípade, že vyhrá voľby, tak okamžite zastaví vojenskú pomoc Ukrajine. Čoho je to jasným dôkazom? Toho, že sa bude kláňať v Moskve. To sme tu už mali. A to určite nechceme, pretože vieme, kam nás Moskva dostala. Do tohto stavu, že dnes nemáme stabilnú dodávku zdrojových energií, plynu a ropy. A práve ich konaním Moskvy, konaním Vladimíra Putina sa dnes musíme čeliť takým vysokým cenám energií, takým neistotám a áno, musíme čeliť aj takej veľkej neistote, ako sme my, naša generácia, na Slovensku nikdy nezažili. Že máme vojnu u nášho suseda. Reálne tam zomierajú ľudia, zomierajú tam deti. Toto je realita. Ale Robert Fico sa chce s týmito ľuďmi, s Vladimírom Putinom priateľiť. A prečo tá rekonštrukcia vlády nepripadá do úvahy? Myslím, že som vám odpovedal. Povedali ste, že nepripadá do úvahy, ale prečo? No, počuli ste to, dobre, ja sa teda tomu trošku povenujem. Počuli ste to z úst skúsených politikov. Teraz nie je čas. My vstupujeme, práve teraz v týchto dňoch vstupujeme do energetickej krízy. Pripravili sme riešenie pre domácnosti, pripravili sme riešenie pre firmy. Tie musíme realizovať. Začneme ich, dokončím, aby som dokončím myšlienku. Ďakujem veľmi pekne. Od 1.1. budeme realizovať tieto opatrenia. A Heger, ale neodpovedáte na otázku. Ja odpovedám veľmi na otázku, ale ma musíte pozorne počúvať. A musíte ma nechať dorozprávať. Pán Korda, ja viem, že vy chcete počuť niečo iné, ale ja by som vám rád povedal to, čo ja vám chcem povedať, lebo myslím si, že keď to dopočúvate, tak ma pochopíte. Dobre. Skúsime to? No jasné. Čiže uvedomte si prosím a naozaj zamyslite sa nad tým. Pamätáte si, keď strana SAS opúšťala koalíciu? Práve pred vstupom do prípravy energetickej krízy a na energetickú krízu nás opúšťala a hovorila, odchádzajú 4 skúsení ministri. Bude ťažké ich nahradiť
A áno, bolo to ťažké ich nahradiť a vďaka Bohu sa nám to podarilo, lebo sme našli kvalitných odborníkov na tieto rezorty. A teraz chcete mi povedať, že je dobrý nápad vymeniť celú vládu tesne pred Vianocami a tesne pred vstupom do najväčšej energetickej krízy za 30 rokov Slovenska? No v žiadnom prípade. Ale to nie je o celej vláde, to je o jednom ministrovi. O takom niečom som nepočul. Tak neviem, o čom sa rozprávame, ale ja som o takom niečom nepočul. Ide o to, že keby ste sa zbavili Igora Matoviča, pravdepodobne by sa nehlasovala za pán vlády. To je jedna vec. A druhá, a ja sa vás pýtam, lebo nemôžem sa dostať k slovu. Nech sa páči. Tak, prosím, dajme slovo. Hovoril tu pán Dzurinda o tom novom projekte a on nepriamo túto vládu aj kritizoval, samozrejme. Čo si myslíte o tom novom projekte? Aby ste ma nechápali zle, ja určite nehovorím, že táto vláda nemá chyby. Áno, táto vláda má chyby. Nie je to dokonalá vláda. A my nie sme prilepení na stoličkách. Ja jasne hovorím, že poprvé, v tomto momente meniť vládu je čistý nezmysel. Je to v neprospech občanov Slovenskej republiky. Nie nás, občanov Slovenskej republiky. Po druhé, som zastancom toho, že každé voľby majú nasledovať štvoročným volebným obdobím tých strán, ktorých si občania zvolia. Toho som zastancom. Takže to je moja odpoveď. Čo si myslíte o tom projekte pána Dzurindu, aby som sa vrátila k otázke pána Kordu? Ja som to povedal aj v tej záverečných slovách môjho prejavu, že je veľmi dôležité, aby práve demokratické sily spolupracovali na úspechu v najbližších voľbách. Pretože práve, myslím si, že naše demokratické strany jasne ukazujú, že nekradneme, pomáhame a spolu presadzujeme reformy. Pán premiér, vy ste pred tým snemom sedeli s pánom Dzurindom. Toto je práve ten čas do útorka, kedy prebieha tzv. Kupovanie poslancov, ľudovo povedané. Pán Dzurinda o tom... Tak to určite neprebieha. Pán Dzurinda o tom vie svoje. Čiže čo vám poradil, aby ste to hlasovanie prežili v útorok? Určite neprebieha žiadne kupovanie poslancov. Naozaj, toto prosím vás, do tohto nechoďme. Pred chvíľkou som povedal, že naše demokratické strany, tak ako nás poznáte, nekradneme, pomáhame a spolu presadzujeme reformy. Bol by som veľmi nerád, aby sme išli do takéto retoriky práve v súvislosti s demokratickými stranami a ešte tu na pôde strany Spolu. A naozaj nerobme to, prosím. A čo vám poradil pán Dzurinda, aby ste to hlasovanie prežili? No tak to, ako dobre ma poznáte, zo súkromných rozhovorov nevynášam. Môžu byť obyčajní ľudia súčasťou projektu pána Dzurindu? Tak pozrite, myslím si, že je skoro rozprávať o tom, čo bude. Dôležitá je tá spolupráca. Naozaj teraz tu nešpekulujeme o tom, ako to bude. Ten najdôležitejší signál, o ktorom tu dnes rozprávame, ktorý tu aj zaznel, je o spolupráci demokratických síl ako kontrast tomu, čo sme zažili za posledné dni v parlamente. Je úplne nemožné, aby v demokratickej spoločnosti sa navzájom požierali demokratické strany. Veď Robert Fico s Petrom Pellegrinim sami povedali verejne, sa na tom smejú. Áno, dajú si tú povestnú kolu a pukance a pozerajú sa na to, ako sa požierame. Toto im ideme dopriať? V žiadnom prípade. My musíme zaobojovať opak. Veď toto čakajú. V 2011 čakali v tých laviciach. Takto im tiekli slinky. Teraz, keby ste ich videli v tých laviciach, čakajú úplne rovnako. A viete, čo potrebujú? Potrebujú predčasné voľby, lebo vedia, že to na Slovensku funguje. Veď triumfálny návrat Roberta Fica 44,41%, to bola jasná odpoveď. Prosím, poučme sa z toho. Poučme sa z toho všetky demokratické sily. Tu nejde o to, kto bude víťaz v nejakom politickom súboji. Tu o to vôbec nejde. Tu ide o našich občanov. Ide o vás. Aby sme sa tu mali dobre, aby sme tu mali demokratické prostredie, za ktoré naši otcovia, naše matky bojovali. Veď si spomente na 89. rok. Pán Korda, vy to určite si dobre pamätáte. Presne tak, všetci sme ho prežili, a ja som ho prežil. To bola tá doba, to sú tí ľudia dnes, Peter Pellegrini a Robert Fico, majú korene v tej dobe, majú korene v ľuďoch, ktorí tu vtedy vládli. Čo si budeme nahovárať? Prosím vás, otvorme si oči. To je síce pravda, pán premiér, ale pravda je aj to, že vďaka tomu, ako sa najprv Matovičová a potom aj vaša vláda chovajú, tie preferencie týchto dvoch zločineckých strán stále stúpajú. Nemyslím si to a poviem vám svoj názor na to. Prečo stúpajú preferencie Roberta Fica? Lebo vie, že spravodlivosť, ktorej sme my rozviazali ruky, mu dýcha na chrbát. To je jeho života budič. Priatelia, toto si povedzme na rovinu. Žiadny Igor Matovič. Života budič Roberta Fica je strach zo spravodlivosti, ktorú chce umlčať. A to je najväčší života budič. Prajem každému človeku, aby nikdy nebol v takej situácii, ako Robert Fico, ktorý predal svoje svedomie neviem kedy. A dnes
bojuje o svoju záchranu. To je života budič. S tým sa budí, s tým si líha, že nechce skončiť vo väzení. A preto nehovoríme, že preto je schopný opustiť. Ten človek je schopný všetkého. Všetkého. Pozrite sa, akým spôsobom dnes komunikuje. Však on ide úplne do extrému. A prečo to robí? Prečo to robí? Myslím si, že každý súdny človek vie, preto, že sa bojí spravodlivosti a chce ju umlčať. To je jeho života budič. Ale ak dovolíte, bude tu mať tlačovú besedu strana Spolu a s pánom Dzurindom, a ja by som im nechcel kradnúť čas, lebo myslím si, že naozaj toto je ich snem a prosím vás, venujte pozornosť im, naozaj patrím. A my si podebatujeme určite budúci týždeň v parlamente. Keby ste skúsili aspoň jedno veto vysvetliť, že prečo je podľa vás lepšie ísť do tohto rizika všetkých tých vecí, ktoré ste tu teraz rozprávali, ako urobiť rekonštrukciu vlády alebo možno odvolať Igora Matoviča. Prečo je toto myslím lepšie? si, že ak ste počúvali pozorne aj skúseného dvojnásobného premiéra pána Mikuláša Dzurindu, tak vám jasne na tú otázku odpovedal. Zás bez odpovede. Však tu ide len o Matoviča. Nepočkajte. Aj o vás potom. Asi ste nepočúvali pána Mikuláša Dzurindu. Ja Ale naozaj veľmi rád som... ak vás to mohlo zachrániť pred tými predčasnými voľbami alebo pred tým pádom vlády, prečo to neurobíte? Toto sa porozprávame niekedy, lebo naozaj to vám potrebujem vysvetliť, lebo myslím si, že naozaj tu viaceré veci nerozumiete. Potom sa o tom porozprávame, lebo to by bolo rád. A vylučujete, že by Igor Matovič odišiel sám? Prosím vás pekne, naozaj dajme priestor strane Iba či to Spolu. vylučujete, áno, nie? Ja to vylučujem, áno, samozrejme, ja to vylučujem. A ste sa o tom rozprávali? Ďakujem pekne. Prepáč mi, tak